Páni snáď odpustia, ale viete, ktorý vtip je v súčasnom období medzi ženami najobľúbenejší? Mužská smrteľná choroba na 6. Áno, soplík. A hoci sa to mnohým nechce veriť, tento hrôzostrašný stav sa dá prežiť. Máme to potvrdené aj od lekárov. A prezradíme vám, ako sa ho čo najrýchlejšie zbaviť. Ľudská má 3 deti, najstarší má 5 rokov a dvojičky 3,5. Ako je v tomto veku bežné, bojujú s vírusmi. Väčšinou doniesol nejaký vírus najstarší Filipko zo škôlky a dvojičky tým, že boli malí a vlastne ešte nemali až takú dobrú imunitu, tak to väčšinou dostali. Najskôr prišli soplíky zatiekli, začali kašľať a potom to už sadlo na predúšky a už to išlo. Ukáž, vyťahneme, môžete... To sme sa trápili hlavne s Tomínkom. Od malička mal problémy s respiračnými chorobami. 3-krát sme boli aj v nemocnici a dosť často ho to napadalo hlavne v zimnom období. V zimných mesiacoch sme to riešili určite raz za mesiac pri každom, tak sa striedali. Sopel vie znepríjemniť deň nie iba malým chlapcom. Pritom na mužskú smrteľnú chorobu na 6 existuje jednoduchý liek. Slaná voda. Je to výborná vec na výplachy nosovej dutiny, hlavne u detí, pretože nedevastuje nosnú sliznicu detí. Rodičia si stále žiadajú nejaké kvapky, ktoré zastavia tvorbu sopla, ale to sa nedá. Ten sopel je vlastne očistná kúra organizmu, že si teda tým hlienom chce vyčistiť nosnú dutinu a vôbec ten infekt vírusový. Slaná voda vie pomôcť nielen v spreji, ale aj ako para. Smrkali sme, odsávali sme, dávali sme rôzne morské vody do nožteka a potom už keď začal kašel, tak nám poradili, aby sme začali zvlhčovať vzduch a následne aj inhalovať. Inhalácia je veľmi vhodná. Tie malé deti do roka, do 2 málo kedy to vydržia, ale väčšie deti, škôlkari alebo školáci alebo už dospelí, to je veľmi vhodné. Buď si nahrejú slanú vodu v hrnci doma a si inhalujú. Alebo sa dajú kúpiť inhalátory. Dneska už je to veľmi fajn. V zdravotníckych potrebách sú rôzne typy inhalátorov, ktoré vrelo doporučujeme. Aj s nejakou minerálnou vodou, ktorá sa do toho dá, alebo len obyčajná voda z vodovodu. Hlavne tie teplé pary spôsobujú veľmi dobré uvoľnenie toho nosa. Najskôr to úplne odmietali, vôbec nechceli, pretože to bolo pre nich niečo nové, keď boli ešte malinkí, ale potom sme si vymysleli taký príbeh, že sú to obláčiky a ideme papať obláčiky, takže to pomohlo dosť. A zrazu sa medzi sebou byli, že kto prvý spápa všetky obláčiky. Zhruba po 2 dňoch to bolo potom vždy lepšie. Predišli antibiotikám a normálne aj liekom, že sa z toho vlastne na domácej liečbe dostal. Okrem toho lekári radia aj neprepadať panike, keď má dieťa soplík a hlavne neprestať chodiť von aj v zime. Denné chodenie dieťaťa aj so soplíkom von je veľmi nutné. Tí rodičia sa snažia udržovať ich v teple, keď majú soplík. No nie je to dobré. Keď majú soplík, treba dvojnásobne chodiť von a doporučujem aj neprekurovať miestnosti, v ktorých sa tí deti pohybujú. Snažím sa im budovať trošku imunitu, čiže keď idú von a je chladno, tak sa ich aj napriek tomu nesnažím nejako veľmi veľa obliekať. Ako nie, že by išli holí von, ale naozaj aj otužovať. Doporučujem odsávať nos a chodiť von, to je najlepšia prevencia.